Dobrý deň, vitajte v Národnej banke Slovenska na našej pravidelnej tlačovej konferencii. Aktuálnu prognozu o tom, ako sa bude dažiť našej ekonomike, predstaví guvernér Peter Kažimír a viceguvernér Ľudovít Odor. Teraz poprosím pána guvernéra o úvodné slovo. Ďakujem. Príjemný dobrý deň všetkým tu na pôde Národnej banky Slovenska. Myslím si, že žiadny špeciálny úvod si hodnotenie ekonomickej situácie na Slovensku nejak nevyžaduje, pretože každá jedna peňaženka, každá domácnosť, každá firma sa borí s rovnakými problémami. Tými problémami sú rastúce ceny takmer všetkého a takmer všade. Ďalším problémom je samozrejme neistota okolo vojenského konfliktu na východ od našich hraníc. Ak by som mal v troch vetách povedať, čo sa v porovnaní s tým, čo sme očakávali, na jar zmenilo, tak to prvou vetou je to, že inflácia bude vyššia, než sme pôvodne očakávali a bude aj v tomto a pravdepodobne aj v budúcom roku to bude dvojciferné číslo. A tú ďalšou vetou by bolo to, že reálne mzdy budú klesať takmer určite v tomto roku a veľmi pravdepodobne aj v budúcom roku. A tou treťou vetou by bolo to, že rast slovenskej ekonomiky bude v tomto aj v budúcom roku pomalší, ako sme očakávali pôvodne. Takže dalo by sa povedať, že sú to také jobové zvesti. Napriek tomu sme v strednobodom horizonte, to znamená, ak hovorím o nejakom strednobodom výhľade, tak sme celkovo optimistickí. Pri eurozóne určite, so Slovenskom je to trochu komplikovanejšie, ale o tom trochu neskôr. Ak sa vrátime trochu k inflácii, regulácia cien plynu a tepla pre slovenské domácnosti, regulačný vzorec, ktorý v podstate posúva vplyv trhových cien, prenáša sa do regulovaných cien s jednoročným omeškaním, tak on v podstate tento model regulovaných cien rozťahuje zvyšovanie cien v čase. A to je zásadná príčina, prečo inflácia u nás zostane vo vysokých úrovniach dlhšie, možno dlhšie ako v iných krajinách. A to je hlavne aj hlavný dôvod, prečo hovoríme o pravdepodobnosti alebo možnosti inflačného cielenia na úrovni až vyššie 10% aj v budúcom roku. Za predpokladu, že sa rast cien energie vo svete spomalí, prípadne dôjde k miernemu poklesu, v ďalšom období regulované ceny by mohli mierne poklesnúť, ale až v roku 2024. Očakávame pri tom, že cenové tlaky v prípade potravín, ale aj ďalších tovarov a služieb už budú slabnúť v priebehu budúceho roka. Na výrazný pokles inflácie si preto budeme musieť zrejme počkať až do roku 2024. Spomínal som neistotu. Tá je spojená s volatilitou na trhoch, komplikuje schopnosť predpovedať vývoj blízkej budúcnosti vo veľkej miere. Naozaj všetko závisí od vývoja vojny na Ukrajine a závisí od politických rozhodnutí, ktoré sú s týmto vojenským konfliktom samozrejme aj spojené. Najväčším otáznikom a najväčším rizikom pre vývoj našej ekonomiky je to, či dôjde k výpadkom v dodávkach plynu pre Európu a pre našu časť Európy, osobitne pre Slovensko, ale nemusíme hovoriť len o plyne, môžeme hovoriť aj o ďalších energiách, ktorých dovoze sme závislí práve od Ruskej federácie. Ak by k niečomu takémuto došlo, inflácia by v budúcom roku mohla byť ešte vyššia a ekonomický rast by mohol byť ešte slabší, mohli by sme dokonca hovoriť v takom prípade o výraznej recesii. To, o čom hovoríme, nie je žiadny izolovaný jav, tento neduch, táto neistota trápi celú eurozónu, rast cien trápi takisto celú eurozónu, ale aj celý svet. Nedaleko v Estonsku čelia 20% inflácii. No a to ma samozrejme, táto zmienka ma privádza k téme reakcie alebo potreby reakcie z úrovne Európskej centrálnej banky. Napriek tomu, že mnoho toho, čo sa dnes s infláciou deje, je mimo toho, čo menová politika dokáže rýchlo vyriešiť, inflačné rizika sa naozaj zvýšili a zintenzívnili. Hlavne je tu proste stále prítomná hrozba sekundárnych efektov cez rast miest.
a cez taký fenomén, ako keby sa usalašenia sa inflácie v hlavách ľudí, výrobcov, a predajcov na dlhší čas. A to je situácia, v ktorej tvorca menovej politiky musí reagovať. Čo to v preklade znamená? Znamená to to, že po dekáde so zápornými a nulovými sadzbami prichádza zmena kurzu. Ona už prišla, ako ste si sami všimli, avizovali sme na úrovni ECB najprv zastavenie pandemického programu nákupu aktív a teraz v podstate sme oznámili od 1. júla ukončenie aj toho klasického, tej vlajkovej lode kvantitatívneho uvoľňovania programu APP. Ale určite si to všimli aj naši občania, a to na výške úrokov, na úverov na bývanie napríklad, kde klienti bank reagovali napríklad refixáciou. A je evidentné, že sa v oblasti financovania niečo deje a je to proste správa, ktorú musí prijať každý ako realitu. A to znamená, tou realitou bude, že náklady financovania sa pre domácnosti, ale aj pre firmy zvýšia. V júli pristúpime k prvému zvyšovaniu sadzieb a potom budeme pokračovať v septembri a na základe konkrétnych údajov sa rozhodneme, ako budeme pokračovať v ďalších mesiacoch do konca tohto roku. Neprichádza však žiadny šokový alebo skokový alebo ani raketový rast úrokov. Hovoríme o postupnom náraste a hlavne snahe dostať sa z negatívneho pásma sadzieb do sféry prirodzených čísel. Tu je z môjho pohľadu rozumnejšie konať preventívne a prichádzajúce dáta ma len utvrdzujú v tom, že nie je dôvod váhať, záporné úrokové sadzby musia byť v septembri minulosťou. Som presvedčený, že je potrebné veľmi otvorene a transparentne hovoriť o tom, čo príde. A ľudia a ekonomika sa na to musia pripraviť. Z našich analýz je zrejme, že a možno vás to prekvapí, ale domácnosti sú na tom lepšie ako mnohé malé a stredné podniky. Vnímame to tak, že domácnosti budú mať aj dlhší čas na to, aby sa pripravili na túto zmenu. Ale je to proste realita, s ktorou musíme vedieť žiť. Treba si uvedomiť, že ideme sprísťovať monetárnu politiku v čase ekonomického ochladenia. To znamená, my tu máme problémy tak či tak s ekonomickým rastom. Do veľkej miery je to samozrejme spojené aj s vojenským konfliktom na východ od našich hraníc. A je pravdou, že zvyšovanie sadzieb alebo zvyšovanie nákladov financovania nebude pomáhať rastu, ale bez ohľadu na súčasné nastavenie menovej politiky nás čakajú 4 roky slabého rastu a možno v niektorých krajinách eurozóny, vrátane nás, prechodné obdobie technické recesie. Ale toto naozaj závisí od veľmi do istej miery pesimistických scenárov, ktoré majú v rukách možno viac ľudia v uniformách ako civili a politici alebo ekonomovia. Najdôležitejšie však je, že v horizonte roku 2024 a ďalej to pre ekonomiku vyzerá priaznivo, čo je podľa mňa dobrá správa tak pre trh práce ako aj pre rozpočet domácnosti. Moje posledné pozastavenie bude pri dlhodobých vyhliadkách Slovenska. Výhľad pre životnú úroveň u nás na ďalšie roky je viditeľne horší, ako sme to videli v našich minulých predpovediach. Dôvodmi sú očakávané výpadky v medzinárodnom obchode, naša dlhodobá závislosť na východných trhoch. No a toto všetko samozrejme sú dôvody, ktoré sú síce pomerne mierne, ale nie sú zanedbateľné. Všimáme si zrejme pokles súkromných investícií a treba povedať, že rast našej ekonomiky by v takejto situácii mohli podporiť verejné investície, ale tu Slovensko výrazne zaostáva. Takže platí to aj pre súkromné verejné investície. Máme v tejto oblasti problém. A treba povedať, že lepšie čerpanie a účinnejšie využívanie prostriedkov z fondov Európskej únie je obrovskou príležitosťou, ako pretvoriť krajinu na modernejšiu krajinu, na krajinu, ktorá bude odolnejšia voči vonkajším vplyvom.
Pravdou ale je, že túto príležitosť dlhodobo zanedbávame. Mám na mysli čerpanie európskych fondov a možné čerpanie prostriedkov, ktoré sú spojené s plánom obnovy. A to je proste reálne riziko, ktoré je naša krajina vystavená. Eurofondy sú naozaj jedným z nástrojov, kde chronicky zaostávame a pokrok v tejto oblasti by mohol naozaj zlepšiť výhľadky pre možno zmenu našho ekonomického modelu, pre zlepšenie verejných služieb, pre zmenu štruktúry zamestnanosti. Takže to sú ale všetko proste naše boľačky, s ktorými žijeme desiatky rokov a nie je vždy ochota politických elit tieto problémy riešiť a to hovoríme z vlastnej skúsenosti. Toľko teda na úvod, aby som potom využil prítomnosť pána viceguvernéra, aby pokračoval v detailoch. Dobrý deň, vám prajem aj ja. Takže tento prvý, tuším, dnes je prvý letný deň, takže akurát dávame takú letnú prognózu. Aj keď musím povedať, že v poslednom čase veľmi ťažko sa robia tie prognózy, vzhľadom na to, že dosť rozhodujúce sú faktory, ktoré nie sú ani až tak ekonomické, ale súvisia od rozhodnutí jednotlivcov alebo vlády, či už v oblasti regulovaných cien, balíčka opatrení alebo vôbec dodávok plynu zo zahraničia. Takže veľmi ťažko sa robia nejaké presné kvantitatívne čísla. Skôr, čo je také istejšie, je taký príbeh, ktorý vidíme pred sebou a ten nie je veľmi priaznivý. Vlastne stojíme medzi dvoma mlynskými kameňmi. Na jednej strane je inflácia a vysoké ceny, na druhej strane krehká ekonomická aktivita a nie je jednoduché vlastne manévrovať medzi týmito problémami. Takže ako vyzerá v hrubých rysoch naša prognóza, už hovoril pán guvernér, takže ja len zo pár grafov ukazujem, keď už sme v Národnej banke, tak aby sme teda videli aj niečo kvantitatívneho charakteru. To, čo vidí v zásade každý, ak ide do banky po úver, že ultranízke úrokové sadzby už skončili, v zásade aj v prognóze rátame s tým, že úrokové sadzby či už na kratšom alebo dlhšom horizonte budú vyššie. A dokonca tieto predpoklady, ktoré samozrejme vždy vznikajú na začiatku tej prognózy, už dnes by vyzerali inak, už dnes by tie úrokové sadzby boli pravdepodobne na tom horizonte ešte vyššie. Takže z tohto titulu to bude vplývať na nielen na hypotekárny trh, ale vôbec aj na financovanie malých firiem, stredných firiem, alebo hoci aj vlád. Takže to je relatívne veľká zmena v tých predpokladoch, ktoré máme oproti predchádzajúcej našej prognóze. Čo sa týka ale celkového zahraničného dopytu, tak tam nejaké veľké zmeny nebadať. To je ale zlá správa, lebo už v predchádzajúcej prognóze sme rátali s tým, že tie výpadky v tých dodávateľsko-odberateľských reťazcoch, no COVID policy v Číne a ďalšie veci brzdia zahraničný dopyt a zatiaľ bohužiaľ sa to veľmi nezlepšuje, takže tam držíme vlastne tú líniu, ktorú sme predpokladali aj pri predchádzajúcom vydaní ekonomického a menového vývoja. Takže ak by som teda mal povedať, že minule sme teda hovorili o dvoch scenároch, nejaký mierny a nejaký horší vojnový scenár, tak zatiaľ sme niekde medzi nimi, ale oveľa bližšie k tomu miernejšiemu scenáru. To znamená, že zatiaľ našťastie sa neprejavili tie možné rizikové faktory, ktoré mohli našu ekonomiku výraznejšie potiahnuť smerom nadol. Takže keď vidíte tam tú prerušovanú čiaru, to bol ten náš miernejší scenár, druhá čiara od konca a teraz sme trošku pod tou čiarou, takže v zásade kvalitatívne až tak veľa sa toho nemení. To, čo nás pozitívne tiež prekvapilo, je relatívne silná spotreba domácnosti, ktorá ale využila aj tie úspory, ktoré boli nahromadené počas koronakrízy.
čo sa samozrejme nedá nejak dlhodobo ťahať, takže predpokladáme, že následne potom tie ceny vysoké sa prejavia aj v tom, že tá reálna spotreba bude musieť byť pomerne nižšia. Ďalšia dobrá správa, hovorím aj nejaké dobré správy, aby sme nešli na dovolenku len pesimisticky. Trh práce je relatívne odolný. To znamená, že vidíme aj v tej zamestnanosti, že naozaj sa nám darí pomerne dobre udržiavať a dokonca aj navyšovať počet pracovných miest. Na druhej strane je to v zásade aj taký problém, že keď tá zamestnanosť ide relatívne dobre, tak stále sú firmy napriek tomu, že sú problémy s dopytom a s cenami, tak stále firmy hlásia, najmä v oblasti vyššej pridanej hodnoty, že nemajú koho veľmi zamestnávať. Takže to je relatívne taká zvláštna situácia v období krehkej ekonomickej expanzie. Čo sa týka miest, tak mzdy pochopiteľne naberajú trošku na intenzite vzhľadom na vyššie ceny a tým pádom aj firmy dávajú o čosi vyššie mzdy. A keby sme to chceli porovnať, že či sme už prechádzali cez podobné obdobia v minulosti, tak to môžete vidieť na tom pravom grafe, kde v tom kruhu je 10 rokov dozadu, kedy vlastne po tej eurokríze, keď taktiež narastli ceny energií, tak sme tiež mali pokles tých reálnych miest a niečo podobné čakáme aj teraz, takže zase nehovoríme o nejakom katastrofickom scenári. Cez podobné obdobie sme prechádzali pred 10 rokmi. Takže v inflácii, bohužiaľ, tam tá šipka stále smeruje len smerom nahor a pravdepodobne to tak bude ešte istú dobu. Zatiaľ tá naša prognóza, prečo hovoril pán guvernér, že v tomto roku očakávame dvojcifernú infláciu a pravdepodobne aj v budúcom roku, to súvisí s tým, že zatiaľ tam rátame s tým regulačným vzorcom, ktorý je. Ale samozrejme v médiách už boli správy, že možno alebo s nejakou väčšou istotou budú nejaké nové kontrakty ponúknuté domácnostiam. V takom prípade tá inflácia by nemusela byť už dvojciferná v budúcom roku. A v závislosti aj od toho, koľko ľudí si vybere ktorú možnosť, tak môžeme sa dostať niekde bližšie, možno k tým 8%. Takže práve takéto zásahy môžu do tej prognózy relatívne silno zasiahnuť. Druhá vec, ktorú sme zatiaľ ešte nemohli priamo premietnúť do našej prognózy, to je ten balíček opatrení, ktorý je teda naspäť v parlamente a uvidíme teda, že za akým osudom. A ak sa niečo príjme, pochopiteľne to sa potom môže odraziť v spotrebe domácností. Čo sa týka inflácie trošku podrobnejšie, tak to, čo sme mohli vidieť v minulosti, stále platí, že potraviny a energie sú drahé. Na druhej strane už badať niektoré znaky nárastu inflácie aj celoplošnejšie, to znamená, že prvé lastovičky nejakých sekundárnych efektov tam sú, aj práve preto je dôležité, že aj teda Európska centrálna banka začína sprísňovať menovú politiku vzhľadom na to, že krátkodobo s tým veľmi veľa robiť nevieme, ale strednodobo tie sekundárne inflačné tlaky sú z väčšej časti teda v rukách centrálnych bank. Takže keďže nemáme premietnutý zatiaľ ten balíček, nevieme, aký osud bude mať, tak veľmi nemeníme ani prognózu prognózu deficitu verejných financií a takisto aj dlh stále očakávame niekde v tesnej blízkosti tej hranice 60%. No a na záver už len dva grafy. Ten prvý graf je o tom, že práve v takýchto obdobiach, kedy tá ekonomická aktivita je nízka a zároveň máme k dispozícii relatívne veľký objem peňazí z eurofondov, tak tá loptička je veľmi vysoko, ale nedokážeme ju zasmečovať v zásade
ako vidíme, málo ktorá krajina je ešte na tom horšie než Slovensko na tom pravom grafe. Takže toto by nám enormne mohlo pomôcť, keby sme vedeli tieto fondy čerpať práve v takýchto obdobiach efektívnejšie a rýchlejšie. No a posledný graf, to s tým trošku súvisí, to je vývoj investičnej aktivity. V zásade už istú dobu ťaháme pod nejakým dlhodobým priemerom a všetci vieme, že nejakú takú, že ružovejšiu budúcnosť tá spotreba nám nezabezpečuje, tam naozaj potrebujeme investície, inovácie, ktoré by trošku pomohli zvýšiť ten náš rastový potenciál do budúcnosti. No a posledný slajd už len sumarizačný, kde môžete vidieť, bohužiaľ, že tie najväčšie zmeny v tomto roku sú práve v tom, že rast bude nižší a inflácia vyššia. A s tou infláciou súvisí aj to, že nominálna mzda bude taktiež vyššia. A možno jedinou takou pozitívnou správou na tomto slajde je zamestnanosť, kde očakávame v tomto roku, že naďalej budeme tvoriť viac pracovných miest, ako zanikne v ekonomike. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne a tešíme sa na vaše otázky. Ďakujem pekne. Prvú otázku má teatr, nech sa páči. Za teatri, jedna otázka k tej hrozbe technickej recesie, ktorú ste spomínali, pán guvernér. Ak sa nemýlim, hovorili ste aj o Slovensku, že teda takýto scenár by sa nás mohol týkať, tak buďte prosím konkrétnejší. Samozrejme, hovoríme hypoteticky, ale za akých okolností by to mohlo nastať, ako by to mohlo vyzerať, aká hlboká by táto recesia bola, kedy by mohla prísť. Ďakujem pekne. No, zrejme, odpoveď vo všetkých častiach odo mňa nedostanete, pretože moja úloha tu nie je naozaj strašiť, ale naša úloha tu proste nie je vytvárať nejakú blbú náladu, ak by som sa pojmami dostal niekam dozadu. Pravdou je, že my potrebujeme pracovať pri prognozách s nejakými technickými predpokladmi, na ktorých sa potrebujeme nejako zhodnúť. A myslím si, že naprieč eurozónou sú takéto predpoklady vytvorené. Technicky vás môžeme informovať, sú to vlastne, je to predpoklad, že na 3-4 roky budeme odstrihnutí napríklad od plynu a že európska solidarita sa materializuje do podoby 25% saturácie, to znamená, dostaneme náhradu v podobe štvrtinovej našej ročnej spotreby alebo potreby. A v takom prípade by naozaj náš priemysel, časť nášho priemyslu bola významne dotknutá. No a v takom prípade hovoríme o technickej recesii. V niekoľko percentuálnych bodov ako keby ekonomického poklesu medziročného to predpokladáme v takomto prípade. Ale keďže to je predpoklad, o ktorom nevieme, nepoznáme premenné, museli sme si ich sa v podstate zhodnúť na nejakom teoretickom predpoklade. Takže varíme z vody, ak chcete úplne otvorene. A je to proste jeden z najhorších scenárov, ktorý by sme predpokladali. Ale ak si všímate, tak my v podstate ekonomický rast pravidelne od prognózy k prognóze zhoršujeme. Obaja si pamätáme ešte v podstate roku hore a takto proste na konci minulého roka, keď sme predpokladali aj rozpočet na tento rok, ak si dobre pamätám, bol tvorený na odhade ekonomického rastu niekde na úrovni 5-6%. Pozrite si, kde sme dnes. Na minulé prognoze sme hovorili o tom, že najbližšie roky budeme niekde medzi 2-3%, teraz sme pod 2%. Uvidíme, čo donesie jeseň, ale to sú proste premenné, s ktorými musíme pracovať. Realitou naozaj môže byť aj, nazvime to, technická recesia. Technická, pretože závisí od proste technického vypnutia napríklad plynu a od snahy kompenzovať takéto výpadky. A tu už je to samozrejme na strane vlád a Európskej únie na to, aby nás zachránili ekonomický rast tak, ako sa len bude dať. Ďakujem, televízia. Len jedna veta, že
ako aby som to nejak tak jednoducho ilustroval, tak v minulosti, keď sme robili prognózy a museli sme robiť nejakú revíziu 2 percentuálne body dole alebo hore, tak to bolo väčšinou pre nás prekvapenie. Teraz v tejto situácii, v tejto neistote, plus minus 5 bodov vôbec nie je žiadnym prekvapením. Zase tá situácia je taká neistá, že hociaké také vážnejšie rozhodnutie, či už odstrihnutie od plynu, alebo z jednej alebo druhej strany, môže naozaj úplne preškrtnúť túto našu tabuľku a budem musieť ju prekresliť znova. Bohužiaľ, tá neistota v tejto dobe je obrovská. Juriš Televízia, joj, pán viceguvernér, vy ste to naznačili, istý taký paradox, že tá nezamestnanosť a zamestnanosť respektíve v 2012, keď sme tu sedávali a tak ďalej, tak bol masívny nástup nezamestnanosti. Teraz vlastne firmy majú vyššie inputy, musia často stáť, bude tam tlak na vyššie mzdy, napriek tomu predikujete nárast zamestnanosti. V podstate aj včera bolo ministerstvo práce, že OK, ako je to možné, nejde len skoro také ticho pred búrkou, alebo naozaj si myslíte, že teda tá zamestnanosť bude naďalej rast? To mi tak vŕta v hlave. Naozaj si to myslíme, nejak by sme to nedali na ten, na ten graf, ale áno, je to paradox a dokonca tento paradox vidíte takmer všade. To znamená, že aj v tých Spojených štátoch napriek tomu, že tie ceny rastú, tak stále tá zamestnanosť je extrémne odolná. A zatiaľ samozrejme nehovoríme o tom, že to bude nejaký dlhodobý trend, lebo bude tu pochopiteľne pôsobiť aj starnutie populácie, najmä v tých ďalších rokoch, keď sa na to pozriete do tej tabulky, tak tam už v zásade rátame s tou stagnáciou. Tak možno by som nehovoril, že ticho pred búrkou, a povedal by som, že dobrý rok pred možnou stagnáciou. Že to by som asi tak povedal. Ale je to veľmi individuálne. My tu stále hovoríme o trhu práce, ale my nemáme jeden trh práce. Veľmi inak vyzerá situácia na trhu tam, kde hovoríme o vyššej pridanej hodnote, kde naozaj veľmi ťažko zohnať kvalifikovaných ľudí. A trošku inak vyzerá situácia možno v niektorých regiónoch alebo práve pri tých pracovných príležitostiach, kde nie sú potrebné až také vážnejšie zručnosti. Ale pozitívom je aj to, že máme tu zhruba 80 000 registrovaných ľudí z Ukrajiny a z toho 10 000 robí, aj to vlastne pomáha tým číslam, aj keď samozrejme sú to väčšinou teda ženy a tým pádom tie pracovné ponuky sú možno takého kratšieho a menej sofistikovaného charakteru, ale odráža sa to potom v tých našich číslach. Ak by som mohol doplniť, tak dávam do pozornosti našu správu o finančnej stabilite, ktorá bola na minulý týždeň prezentovaná a v nej na základe mikrodát hovoríme o analýze, ktorá prináša isté mraky, na toto jasné nebo, pretože hovoríme o tom, že pri stávajúcom tlaku vysokých materiálových vstupov, teraz máme mysli materiály energie, tak až 1/5 podnikových úverov sa môže dostať do ťažkostí. S čím je samozrejme spojená aj ochota zamestnávať, zvyšovať mzdy, takže z tohto pohľadu je tu istá zápletka, na ktorú hlavne menšie, malé, stredné a mikropodniky nemusia byť dobre pripravené. Jedna vec, že je to riziko pre banky a pre finančnú stabilitu, a druhá vec je to samozrejme aj riziko, ktoré môže byť nasmerované k trhu práce. Ale v každom prípade dnes vnímame niekoľko štvrtokov za sebou iný trend, a to je absolútny nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily. Tešíme sa naozaj z tých 10 000 zamestnaných Ukrajincov, ale pravdová je, že je dávno dozrel čas na premyslenú migračnú politiku v krajine, aby to nebolo len ad hoc, ako teraz pod vplyvom vlastne vojenského konfliktu, ale aby to bol premyslený proces, ktorý znamená nejakú ponuku pre konkrétne skupiny ľudí z konkrétnych krajín, s konkrétnym vzdelaním, tak ako to robia aj niektoré iné krajiny. Lebo potom sme vlastne vystavení len nejakej ad hoc reakcii, ako je to napríklad v prípade teraz na ukrajinskej krízy. Ešte jednu, ak môžem.
Možno ľuďom vysvetliť, ste povedali, že mzdy porastú, začali ste, že reálne klesnú. Možno tak ľudsky vysvetliť, že čo sa udeje s tou peňaženkou toho bežného človeka, že prečo teda klesnú. Reálne v tomto roku, v priemere samozrejme, hovoríme o priemerných číslach, reálne mzdy poklesnú, pretože aj keď máme veľký nominálny rast platov, niekde okolo 8-9%, a priemerná inflácia v tomto roku bude naozaj dvojciferná, hovoríme niekde okolo čísla 11. Dnes tu vidíme na tejto úrovni. Čiže nominálny rast miest nebude stačiť na to, aby si ľudia vlastne udržali životnú úroveň z pohľadu tlaku cien. V budúcom roku ten pokles reálnych miest, dnes ho vidíme v tých tabulkách, ako to vidíte pred sebou, a ten je oveľa menší, ale dokonca nemusí sa ani zrealizovať, a tu vlastne sa odvolám na ten disclaimer, ktorý použil pán viceguvernér. V našej prognoze naozaj zatiaľ nerátame so zmenou regulačného vzorca, ktorý už bol minulý týždeň avizovaný ministrom hospodárstva, ktorý avizuje nižší nárast regulovaných cien, hlavne v oblasti plynu. Nepoznáme tie mechanizmy a nemohli sme ich tým pádom zakomponovať, ale v takom prípade by zrejme priemerná inflácia v budúcom roku nebola dvojciferná, ale o čosi nižšia a nominálny rast miest by ju mohol pobiť. To znamená, nemuseli by reálne mzdy v budúcom roku klesať. Okrem toho sme samozrejme na začiatku kolektívneho vyjednávania, a to aj v súkromných firmách, ale hlavne vo verejnom sektore, ktorý, ako viete, tento rok má vlastne 1,5 na ročnej báze má rast miest na úrovni 1,5% versus 11% inflácie. Takže tie tlaky tam samozrejme sú a dá sa predpokladať, že sa prenesú zrejme do kolektívneho vyjednávania v budúcom roku. Takže toto sú naše odhady. Ale sme veľmi silno presvedčení, že v tomto roku poklesnú reálne mzdy a je to riziko, že mohli by poklesnúť aj v budúcom roku, ale to má do veľkej miery v rukách naozaj vláda. Agentúra Bloomberg, nech sa páči. Dan Horniak, Bloomberg. Pán Kažimír, ako člen Rady guvernérov ste predpokladám zainvolovaní do prípravy do toho nového nástroja na potlačenie fragmentácie. Či by ste mohli približiť teda, ako to vyzerá, ako by mal fungovať v praxi? Čo ľudí zaujíma je, ako plánuje ECB na jednej strane bojovať s tou vysokou infláciou a zároveň nakupovať viac dlhopisov týchto problematických krajín. Ako by to v praxi malo fungovať? Ďakujem. Najprv by sme asi mali slovenskému divákovi a poslucháčovi trochu vysvetliť, čo je to fragmentácia znie ako choroba, to slovo. A ono to vlastne nie je nič iné, len odlišný vývoj na finančných trhoch, napríklad vo vzťahu k rizikovým prirážkám. Tu si treba uvedomiť, že časť tejto fragmentácie, choroby, má úplne fundamentálne proste príčiny. A tie sú dané napríklad chronickou neochotou politikov na národných úrovniach riešiť svoje štrukturálne problémy a slabosti. Že to je jeden, tak som to povedal, prirodzený dôvod, prečo sú rizikové prirážky k vládnym dlhopisom niekde vyššie a niekde nižšie. A potom druhým dôvodom je opäť chronická neochota už aj európskych politikov dobudovať architektúru monetárnej únie. A to znamená ochota viacej ako keby zdieľať fiškálnu a hospodárskú politiku. Lebo vieme, že tu máme 28 v podstate možných fiškálnych politík a tým pádom aj ekonomických cyklov, ktoré vytvárajú problémy napríklad v oblasti fragmentácie. Ak ja viem, že je to dneska veľmi, veľmi populárna téma, ale my sa najprv naozaj musíme dohodnúť a definovať, čo to v skutočnosti fragmentácia je v konkrétnych parametroch. A nesmieme pri tvorbe takéhoto programu alebo nástroja, mechanizmu zabudnúť na tie prirodzené fundamenty a na to, že ECB a vôbec monetárna politika nemôže riešiť všetky problémy ani ľudstva, už vôbec nie Európy. Takisto nikto sa nesnaží riešiť to, že Severania majú menej slnečných dní ako Južania. Hej? Takže to je tiež proste prirodzené rozdelenie úloh, ktoré tu proste máme. Takže
Ak hovoríme o fragmentácii, často sa klope podľa mňa na zlé dvere. A kľúčové a podstatné je to, aby sa ekonomiky členských krajín eurozóny modernizovali, aby boli viacej, aby sa inovovali, aby boli proste viac rezistentné voči problémom, ktoré prirodzene prichádzajú. RTVS, nech sa páči. A čo sa, pardon, ešte jedna otázka, čo sa týka úrokových sadzieb, či by ste mohli teda upresniť ten výhľad na september, znamená to, že vy skôr budete zastávať pozíciu zvýšenia o 50 bazických bodov, alebo ako to máme vnímať? Ďakujem. Ja môžem len zopakovať stanovisko, ktoré bolo zverejnené po rokovania v Amsterdame, to znamená, panuje, by som povedal, väčšinová zhoda na tom, aby sme začali so zvýhaním sadzieb v júli, a to pri vedomosti, ktoré sme mali o konkrétnych dátach eurozóny, začať vlastne 25-bodovým nárastom sadzieb a pokračovať v septembri vysokopravdepodobne 50-bodovým. A s týmto návrhom ja nemám žiadny problém, ale s jednou výhradou samozrejme musíme si počkať ešte aj na čísla júnové, ktoré dostaneme teda v závere júna. Takže to je jediná moja výhrada, že potrebujeme vedieť aj tieto konkrétne čísla. RTVS, nech sa páči. Tománek RTVS. Dnes alebo zajtra sa teda rozhodne o prorodinnom balíčku. Ak by teda uzrel svetlo sveta, tak od budúceho roka hrozí, že to bude záťaž na verejné financie takmer 1% hrubého domáceho produktu. Ako vnímate to, že tieto peniaze nie sú vôbec skryté v rozpočte? Myslím si, že súčasťou prognozy je samozrejme aj pohľad na to, ako vidíme dlh a deficit. Poprosím, keby. Áno, takže podľa nás, a opäť v tejto prognoze nie sú započítané dopady stokrát velebeného a stokrát preklinaného protiinflačného balíčka, takže tieto dopady tam nie sú zatiaľ zakomponované, ale vidíte, že ten vývoj dlhu zatiaľ nepovažujeme za dramatický, niekde na úrovni 60%. Nie je dramatický z hľadiska dynamiky vývoja, má samozrejme svoje súvislosti a dopady s celkovými fundamentami ekonomiky, a ako je Slovensko aj vnímané. Takže pred nami je samozrejme nejaký konsolidačný plán, aj podľa našich vnútorných pravidel, ale aj podľa SGP, pravidel Paktu a stability Európskej únie. Takže toto je bez nejakých, tento profil dlhu, ktorý vidíte, je bez nejakých osobitných konsolidačných úsilí. Samozrejme, prijatie opatrení mandatórneho charakteru dlhodobého bez finančného krytia bude znamenať ďalšiu záťaž na verejné financie. To je proste úplne jasné. Ak vidíte vývoj deficitov, tak v podstate paradoxne vidíme nárast v roku 2024, ale to je kvôli špecifickým podmienkam kontraktu o dodávke vojenskej techniky. No a k tomu si samozrejme všetkému môžete potom pridať 1%, pokiaľ takéto opatrenie nebude kryté buď konkrétnymi ďalšími legislatívnymi krokmi v oblasti daňovej politiky, alebo ak nám bude šťastie prijať, ako prialo posledné roky, tak sú to nadpríjmy, ktoré by mohli toto riziko nejako ďalej proste znižovať. Posledná veta, ten je úplne legitímne proste diskutovať o podobe takýchto opatrení, a ja môžem vnímať tento mix, ktorý je dneska na stole, ako jeden proste z typov sociálnej politiky, pre ktorý sa tá, ktorá vládna väčšina rozhodla. Sa páči. Co pri denník sme, aby som mal ešte otázku na pána guvernéra ohľadom zrušenia jeho stíhania, teda keď už táto kauza skončila, respektíve to samotné stíhanie bolo zastavené, tak by som sa chcel opýtať, že či by ste mi mohli povedať, v akom vzťahu ste s pánom Žilinkom, keďže na Polovníckej chate sa spomínalo, že nad vami drží akúsi ochranu ruku, či by ste mohli tieto vaše vzťahy opísať? Dobre, asi dve vety, lebo myslím si, že to sem určite nepatrí, ale nikdy som nekomentoval rozhodnutia justičných orgánov, ani keď boli nasmerované proti mne, ani keď sú nasmerované
v prospech mňa. V tomto by som rád pokračoval. Pána doktora Žilinku som v živote nevidel a nestretol. Vedome som sa s ním nestretol, nepoznám ho. To je všetko, čo vám k tomu viem povedať. Tie veci by som sa ešte pýtal, že prečo si myslíte, že o vás František Imrece teda vypovedal tie skutočnosti, že teda ste vraj vybavovali urýchlenie konania voči nejakým firmám? Opäť zopakujem to, čo som mnohokrát zopakoval, že som sa nedopustil žiadneho protiprávneho konania. Nikoho som neuplácal, žiadnym spôsobom som sa ani neangažoval ani v prospech, ani v neprospech nejakých daňových konaní. Čím si vysvetľujete teda to konanie? To je fakt. A čím si vysvetľujete tú jeho výpoveď? Opak musí niekto dokázať a ja tvrdím, že je to tak, ako to je. Ďakujem. Ďakujem pekne, prajeme príjemné leto. Ja mám ešte otázku k téme. Okay. Kačalková, Slovenský rozhlas. Mohli by ste tak ľudskou rečou možno pán Odor alebo pán Kažimír, že dá sa to vidieť až tak čierne, že to postihne strednú triedu, že im klesne životná úroveň, alebo teda konkrétne na tú strednú triedu sa pýtam. Ako ich to môže zasiahnuť? Tam sú vlastne také parametre, ktoré sú dôležité najmä pre tie nižšie triedy, ako životné minimum napríklad, ktoré keď sa neaktualizuje o tú infláciu, tak samozrejme najmä domácnosti, ani nie tá stredná trieda, ale viacej tie nižšie príjmové skupiny sú zasiahnuté. A stredná trieda, dá sa povedať, že bude strácať tak v priemere, čo sme ukazovali aj na tom grafe, niečo podobné, ako tomu bolo pred tými 10 rokmi, že 2 roky môžu byť v mínuse a potom už dúfame, že tie ceny nepôjdu ďalej a vypadnú z tej inflácie tie vysoké nárasty a vrátime sa naspäť na nejakú normálnu trajektóriu. Takže toto oveľa viac zasahuje do života nízkopríjmových a samozrejme aj stredná trieda to pocíti, ale práve preto všetky tie opatrenia by mali smerovať k tomu, aby sme zabezpečili pre tých najzraniteľnejších adekvátny príjem aj v časoch vysokej inflácie. Kne, to je naša oficiálna časť tlačovej konferencie. Ešte dodám, že ak by ste mali záujem nahrať si niečo k zaokrúhľovaniu nákupov 1 a 2 centoviek, máme tu experta Andreja Slížika. Ďakujem pekne. Ďakujem.